Ahojte, moje meno je Dušan a vítajte pri novom investičnom videu. Dneska sa budeme baviť o IPO veľkých firiem, ktoré vstupujú na burzu a či sú to investičné príležitosti 10 ročia alebo investičná pasca pre investorov. Rozhodol som sa natočiť toto video, pretože veľa tvorcov alebo celkovo aj veľa investorov rieši momentálne SpaceX aj nedávny vstup na burzu a samozrejme aj chystajúce sa ďalšie IPO firiem. A ja som sa chcel všeobecne pozrieť na IPO firiem, celkovo nejakú ich hodnotu potom, ako tie firmy povedzme sú rok, 2, 3 na burze a celkovo nejaký ošiel, ktoré spôsobujú práve IPO týchto firiem. Poďme sa pozrieť na SpaceX. SpaceX sa vlastne ponovom obchoduje na burze Nasdaq a za niekoľko okamihov, čo vstúpila na burzu, tak vlastne Elon Musk sa stal prvým trilionárom na svete. Je to v podstate človek, čo má majetok viacej ako 1000 miliard. A je to vlastne jediný človek, čo má vlastne spomedzi tých 10 najväčších firiem na svete hneď dve firmy, a to je vlastne Tesla a SpaceX. Upisovacia cena napríklad SpaceX bola okolo $135 za kus, ale vlastne tá celkový dopyt zo strany retailových investorov bol obrovský a prevyšoval ho skoro 3 až 4-násobne. A práve tá upisovacia hodnota, kde sa dostala potom tá akcia, bolo niekde to maximum nejakých 225 a vlastne firma sa dokonca stala na chvíľočku medzi prvou top 5 v celkovo tých firmách, keď si to predstavíme, že je to obrovský úspech, ale samozrejme väčšinou to opadá, že tieto IPO bývajú obrovská eufória, ľudia do toho tlačia peniaze a môžeme sa pozrieť napríklad nedávno na CSGčko, že Čechoslovak Group, veľa investorov do toho naskakovalo, Slovákov a Čechov, lebo chceli mať, dajme tomu, kus nejakej tej miestnej firmy. Upisovala sa na amsterdamskej burze za nejakých $35 na kus. A samozrejme potom vyšli rôzne správy, nejaké úplne nie dobré pozitívne správy od nejakých, povedzme, firiem, ktoré shortujú alebo dávajú nejaké short reporty na tieto firmy a samotné CSG sa obchoduje minus 50-60% od upisovacej hodnoty na akciu. Vráťme sa späť k tomu SpaceX a či ho čaká podobný scenár. Za mňa je SpaceX prepálená, čo sa týka tej ceny a spôsobuje akože celkový ošial na tom trhu. Nehovorím, že to je zlá firma, ale aktuálne tí investori tam platia prepálené násobky za firmu, ktorá reálne ešte nezarába toľko, ako možno v budúcnosti bude. Samozrejme tržby jej krásne rastú, povedzme, že tie tržby má niekde na úrovni tých 20-30 miliard a kvartálne to má rast dvojnásobkom, ale celkovo tá firma za posledný rok spálila len 9 miliard. Takže on sa to obchoduje za nejaký, dajme tomu, 20 až 25 násobok budúcich tržieb. Nebavíme sa o zisku, bavíme sa o budúcich nejakých tržbách. Takže celkovo firma, ktorá je veľká, ako dajme tomu Apple, alebo blíži sa ako Nvidia, Amazonu, že sa porovnáva na túto trhovú kapitalizáciu, ale tieto firmy zarábajú miliardy, čo sa týka ich biznisov a majú niekoľko samotný Amazon má kvartálne tržby na úrovni 100 až 150 miliard, takže sa SpaceX jednoducho nemôže tým ocenením tak porovnať. A celkovo je to možno taký ušiel spôsobený aj tou umelou inteligenciou, pretože samotné aj firmy, ktoré sú v umelej inteligencii, že či firma OpenAI, ktorá vlastne zaužíva ChatGPT, tak sa chystá na burzu alebo požiadala v podstate SEC o vstup na burzu, takže vlastne bude chystané IPO a takisto vlastne je obrovský konkurent Anthropic, tiež veľmi zaujímavá firma, kto možno nepoznáte ten vibe coding a celkovo kóda, tak odporúčam naštudovať, že sám kóda využívam a je to obrovský nástroj, ktorý pomáha pri veľa veciam, pri tvorbe a ďalších vecí a celkovo si môžete cez to naprogramovať vlastnú appku a ďalšie veci, ale o tom možno v nejakom inom videu, že odporúčam si to pozrieť alebo naštudovať. Ale celkovo Anthropic si napríklad chce ísť s prekapitalizáciou skoro 1 bilión, čo je zasa 1000 miliard a OpenAI je kapitalizácia niekde na úrovni 600 až 800 miliard. Takže sú to naozaj prepálené IPO, ale kedy, keď nie teraz. Keď je obrovská eufória na trhu, keď tí investori hľadajú príležitosti, do čoho investovať a čo najrýchlejšie zhodnotiť tie peniaze. Že niekedy ten trh pripomína
kasíno, alebo celkovo, že ideme do kasína, hazardujeme s tými peniazmi a to je niečo, čo Warren Buffett nazýva práve ten FOMO efekt, ktorý sa vlastne dostavuje na ten samotný trh. Samozrejme, ja vám potom sem hodím aj graf nejakých chystajúcich IPO v tomto a v budúcom roku, že niektoré sú veľmi aj zaujímavé firmy, ale ja osobne neinvestujem do firiem, ktoré majú IPO a je to práve z toho princípu, že je okolo toho obrovský ošial, tí investori to kupujú za prepálené násobky a hovorím, kto vstupoval do CSGčka alebo či teraz do SpaceX alebo aj nejakých iných IPO za posledné obdobia, tak si myslím, že skôr na tom prerobil, ako celkovo zarobí. Takže za mňa je lepšie dať si tú firmu na watchlist, pokiaľ vás zaujíma, povedzme, že počkať, dajme tomu rok, 2,5 roka a potom možno nakúpiť, keď tá cena bude na zaujímavom násobku, ale aj celkovo, keď firma vydá už nejaké kvartálne reporty, keď už sa vlastne obchoduje verejne. Takže toto je za mňa nejaká rada pri IPO a kde sa možno ja chystám investovať pri nejakých IPO alebo ktoré IPO ma zaujímajú, tak je určite vstup Anthropicu na burzu, že tam si to dám určite na watchlist a takisto veľmi známy, tuto hlavne v Európe, firma Revolut. Takže toto je za mňa video k IPO a celkovo nejakému investičnému ošialu okolo IPO firiem a nejakej tej verejnej ponuky.